Reakcia Showstoppers, zatiaľ čo som videl najlepšie, čo sa týka naozaj použitia, tak to je FLIR, druhá generácia s dvomi kamerami, to znamená rozpoznávanie tepla, alebo teda infračervená kamera, termokamera, ktorá dokáže rozpoznať, dúfam, že to funguje, áno, dokáže rozpoznať, aká je teplota. Takže vidíte na mne moje rozdelenie mojej teploty. A sú rozličné možnosti, na čo sa to dá využiť, napríklad na únik tepla, jednoducho niečo, čo potrebujete zdokumentovať, aby bolo vidno prúdenie tepla. Toto konkrétne je pripojenie na Pixel telefón, takže Android telefón. Dá sa povedať, samozrejme majú riešenie pre Android. No, takto to vyzerá z tej zadnej časti, takže keď sa na to pozrieme, to sú dve kamery. Zatiaľ to, čo vieme, tak toto je potom riešenie pre Apple, aby sme videli aj to ďalšie riešenie, ktoré tu existuje. Takže malo by to byť zvýšená presnosť merania, vyššie rozlíšenie, pokročilá diagnostika a takisto, ako sme sa pýtali, tak spolupráca s telefónmi CAT by mala pokračovať. Takže uvidíme to v ďalšom z telefóne CAT, túto tretiu generáciu termokamery od spoločnosti FLIR.